Hovorí sa, že najlepšie zarábajú. ITčkári s priemerným platom 1800 eur mesačne dvojnásobne presahujú slovenský štandard. Napriek tomu ich je menej a menej. Najlepšie mozgy od nás utekajú. Vek počítačov ako by nás obchádzal. Slovensko sa dostáva do zvláštnej situácie. Môžeme hovoriť o kríze, pretože už dnes cítime veľký dopyt po IT špecialistoch. Za 3 roky u nás ubudlo 3000 ITčkárov. Podobný únik mozgov zaznamenalo už len Grécko. Paradoxne v okolitých krajinách počítačových expertov rýchlo pribúda, rovnako ako v iných vyspelých štátoch. Jedným z ITčkárov, ktorý zo Slovenska odišiel, je aj Peter Gál. Odišiel som do Anglicka a bolo to počas krízového roku 2009, keď sa ťažko zháňala práca na Slovensku a boli to za nižšie platy, hlavne tie ponuky. Tu v Londýne dokážete zarobiť ako informatik aj 3-krát viac. Zárobok je tak zdá sa hlavným dôvodom, prečo na pracovné ponuky u nás reaguje čím ďalej, tým menej počítačových expertov. Svoju úlohu zohráva ale aj náročnosť práce. Reakcie uchádzačov sú nižšie. Práca v IT vyžaduje častokrát vysokú kvalifikáciu a tiež zručnosti. Problém sa ale začína v školách. Študentov je málo. Tí, ktorí sa rozhodnú študovať, odchádzajú do cudziny. Jedným z hlavných dôvodov, podľa môjho názoru, je odchod absolventov stredných škôl na vysoké školy do Českej republiky, kde prirodzene počas toho štúdia si vytvárajú väzby na okolie, majú prvú pracovnú stáž, dostávajú prvú pracovnú ponuku a ostávajú v zahraničí. Kríza je spôsobená tým, že vzdelávacie inštitúcie neprodukujú také množstvo absolventov vzdelaných v oblasti IT, ako by sme potrebovali. ITčkári dnes už nie sú len muži a ženy za počítačmi v kanceláriách. Čoraz viac ich je treba aj v priemysle. Zvárať sme naučili roboty. Niekto ich teraz musí vedieť programovať. Potrebujeme minimálne zdvojnásobiť počet absolventov. Zmeniť vzdelávanie na školách a vrátiť späť do škôl matematiku a informatiku. Andrea Mačošková, televízia Markíza.